Sviatok svätého Mikuláša v piatok 6. decembra strávila primátorka Anna Mierna spolu s niekoľkými poslancami mestského zastupiteľstva v troch zariadeniach. Ako prví navštívili Zelený dom, kde sa v ten deň oficiálne otvorili nové priestory, vybudované v uplynulých mesiacoch s prostriedkou Trnavského samosprávneho kraja. Zároveň sa tu uskutočnili tvorivé dielničky s klientmi zariadení pre seniorov z Osenice, Holíča a Skalice. Pozvanie do Zeleného domu prijali aj prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a poslanci mestského zastupiteľstva Skalica František Kadlečík, Anna Ozábalová, Milan Roman, Miroslav Lipovský, Katarína Chovancová a Adrian Hertl. Primátorka priniesla mikulášske balíčky aj do domova detí. Deti sa jej za to odmenili básničkou. Napokon sa z mikulášskych balíčkov potešili klienti denného stacionára Mikado, ku ktorým sa pridali aj všetci zamestnanci chránenej dielne. Podobne ako v detskom domove, aj tu primátorku sprevádzali poslanci František Kadlečík a Adrian Hertl. Izbičke za okno, niečo som chystá. Trošky mám drobče zjedí, radosť je chystá. Do tichej noci vtáčiky spievajú. Pokojné Vianoce, nechcú želajú, Jankovi a Aničke, jakajú sa očka, lebo sa už dáčikom nevedia dočkať.